Ak budete jesť vajíčka každý jeden deň, toto sa stane. Podľa štúdií vajíčka obsahujú najkvalitnejší proteín s najvhodnejším zastúpením aminokyselín, ktoré sú vhodné, ak chcete budovať svoje svaly. Obsahujú antioxidanty ako je luteín a zeaxantín, ktoré som už spomínal v minulom videu, jedla, ktoré zabíjajú váš brušný tuk. Obsahujú dobrý cholesterol, HDL, ktorý je vhodný pre naše srdiečko. Cholín predstavuje pre naše telo nenahraditeľnú živinu, pretože sa podieľa na zdraví našej pečene a na správnom fungovaní nášho mozgu a nervovej sústavy. Má nezastupiteľnú úlohu v období tehotenstva a dojčenia, pretože sa podieľa na životne dôležitých procesoch pri vývoji dieťaťa. A pre zaujímavosť, za posledných 20 rokov jem každý jeden deň 5 vajíčok minimálne a neviem si to vynachváliť.